Je to ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 15 nápoved, 3x toľko bodov za správnu odpoveď. Zemepisne nepatrí Seychelles, Albánie, Andora, Seychelles. Hypofýza vylučuje hormóny. 8x3, 7x2 je 14. Galileového mesiaca. Ganymed. Ganymed. Planéta Jupiter. Ganymed. Ktoré číslo príde na miesto otáznika? 80, 95, keď to dám dokopy. Koler Lucie. Takže 8. Deleno a sčítať. 4 na 1 sú 4, 8 na 8 je 1, 4 plus 1 je 5. Ultrazvuk viac ako 20 000 Hz. Steve Jobs, Apple. Nič, 3. Môže byť 1, 1. Takže keby to bolo 1, 18, 19, 1 nám zostala. 1 a 1 sú 2, 1, 3, jednotka. Volebné systémy, percentuálny nie. Nervová bunka, neurón. Lepší mrabec rastí než holub na streche. Faktoriál čísla x. V ktorom roku bol vyhlásený Národný park Šumava? 91 mi niečo hovorí. Hlavné mesto Filipín, Manila. Doplňte číslo. 9, 4, násobiť 16. Nosing Hill. Julia Roberts. 6, 5, 4 tam nie je. Takže 6, 5, 4 nie. 6, 5, 4 nie. Dve čísla sú správne. Jedno číslo tu je správne, špatné. 5, jasné, že tam nie je. 5, 4, 3. Jasné, že to končí na 3. Koľko máme možností, ktoré končia na 3? 1, 2, 3. Jediná. 2019. Lewis Hamilton. Liberia. To by mohlo byť toto C-čko. Planéta, prstenec, Saturn a prstenec. Zlín. Zlínsky kraj existuje taký? Existuje. Rovník 40 075. Amerika, Európa, Atlantik. 5 rokov. Lídmi pravili, že by komunisti. Limonit. Ruda železa. Štandardný tanec, balc, Beatles, Liverpool, herečka, spevačka,
šalene smutne princezna Vondračkova. Hlavné mesto štátu Arkansas, Little Rock. Arkansas, Little Rock, Lucie Bila, Láska je láska s Monikou Čakovou, Ilonou Čakovou. Ilona Čakova, Láska je láska. Dáme zastaviť. Pokračujeme ďalej. Spúšťame úlohu zdarma. Austrália, Canberra. Ktoré na dobe je správne zobrazená vodná hladina v tejto štvorke. Liberec Labe. Nie. Cez Liberec ide Nisa. Liberec je ako známy sú Nisa. Liberec Nisa. Mojito. Pán prstenov Tolkien. Mixer. Dobre, možnosť získať život späť. 48.3. 48.3, keď to vydelím, to nevychádza. Päť, tri, deväť, štyri. Šestka, tri, osemnásť, osem. Štrnásť, štyri. Petnásť, tridsať, šesť, tridsať, päť, osemnásť. Čo s tým urobiť? Násobiť, deliť. 12. 5 minus 3 je 2, 9 minus 4 je 5. 5 minus 2 je 3. Odčítať 2, odčítať 2, nie. Dáme vymeniť otázku. Binturong. Binturong, tuším to bolo zviera. Vynutý jaskinný medveď. Dobre, život späť. Burlacina volgérska národnosť. Pelmene. Taštičky plnené mlestým mesom. Dvoja vtáčikov, ja sú rovnaký. Gdo. Nie, hoca. Nie, baga. Baga vyzerá mi dobre. Koľko 0? 3, 6, 9, 12, 15, 16. Kanada. Nenachádza sa v Kanade. Boston. Spojených národov 2001. Spojené národy 2001. Najväčší poloostrov je arabský. Zemepisne sem nepatrí. Surinam to je Amerika, takže 5. 2000 rondonov. Takže takéto 3. Modrá, červená a zelená. Že by hnite jednotka. Basketbal 5. iPhone Steve Jobs. Kde je, že nie. 6, 7, 9 tam nebude. A teraz jedno číslo správne na správnom mieste.
Trojka bude na konci, takže končíme trojkou. Koľko možností máme? 0, 2, 3, 6, 9, 3, 6, 9 tam nebude, tak 0, 2, 3. Najväčší svetový oceán je Tichý oceán. Eufrat, Tigris, záliv. Arabský. Tu môže byť arabský, nie. Perský. Perský záliv. Eufrat, Tigris, Jaromír, Jan, Kladno. Hlavné mesto Fínska, Helsinky. Ďaleko Ardy. Guacamole. To neviem, čo to je. Zelená. Guacamole. Tri, päť, sedem, deväť, osem, dvanásť, šestnásť. Kytice, Erben. Miliardina, mili, mikronano, tisíc, milión. Miliardina, rovnaké. Všetko vyhadzujeme. Príliš vyduté, zostáva nám 2, 3, 4, 3, 3, veľa, trojka. Poslanecká snemovňa 200 až. Česká poslanecká snemovňa. Lingvistika, jazyky. Druhá svetová vojna 39. 3x2 je 6. 7, 14. Veľké to 72. Nakrát 4 sú 4. Môže byť štvorka. Dám štvorku. Nie. Trojka. 9, 8, 4, 3. Prečo trojka? Prečo trojka? Prečo 3, 2, 8, 1, 4? Vynásobiť. Trojka to mala byť trojka. A som dal 4, 2, 6 plus 8. No, akým iným spôsobom to ešte? 14. Sčítať dokopy. To nie. Násobiť. Deliť 16, 48, trojka, 9, 3, 1, 3, 3 krát 1 sú 3, 4 krát 2 je 8, neviem prečo trojka, Stuttgart je v Nemecku, Raješ, rozdieli jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Opäť hraješ. Jeden, dva, 4 krát 3 je 12. 3, 4. 4. 2 na druhé 4. 10. Tak to bude. Eliška. Andrea Černá. Borovský. Jeden riadok, pásne, verš. Za
S touto môžem robiť sedmičku. Čo z toho ešte môžem robiť? Keď túto minusku. 9 by som dal takto. Áno, osmičku. Čo z tohoto urobiť? Trojku. Tri plus jedna je 4. 7 plus 1 je 8. 5. 5, tak to sú 2. 5 plus 1 a z toho tu urobiť 6. To sa... Ja neviem. Vymeníme otázku. 81 je 8. Oproti 89 je 72. Končí na dvojku. Rovnostranný 60. O 10, o 20, o 30, o 40, o 50. 8, 22. Aký tu je vzťah medzi tými číslami? Keby som toto ščítal 43 plus 8. Čo s tým? Veľké číslo 8, 22, 21. 5, 7, 15. Keby sme najnovší spôsob, súčet 15, 30, 51, 55 plus 60, 115, 115, 15, a hen to je koľko? 84, 84, 90, 162. To mi nejako nevychádza. Čo s tými číslami? Cifrný súčet. 10, 12, 14, 15, 19, 25, 5, 7, 15. Dve veľké čísla. Vymeniť otázku. Kosovo 2008. Zámok Franz Kafka. Najväčšie letisko sveta prekvapujúco v Atlante. Pretek s koňmi do stihy. Diet vševed, 3 zlaté vlasy, dieta vševeda. Najvyššia hora Európy, Mont Blanc. Zastavujeme. Šumava C-čko. Bivoj, bivoj. Skinner. Kverty V. Old Catalansk Orwell. CDE. Ide to pekne po rade. Život späť. Rozdiel tuším 8. Farba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doplňte číslo. 4, 10, naraz to koľko? 48 a potom o 48 a potom o 96. 36, to je dvojnásobok 58, polovička je 24. Dvojnásobok 6, 12, to by bolo 22.
sčítať a druhá mosti na 10, na druhú je 100. Koľko zvierat vymeníme? Toto s týmto je na plus 9, 10. Vždy to vychádza 10, tie koncové čísla, oproti sebe. Dvakrát toľko vodov, to by som chcel. Južný pól a Amundsen. Koľko rozdielov medzi obrázkami? Farba 1, diera 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobre. Hlavné mesto Kenii, Nairobi. Dobre, musím končiť.